Veľké správy Rádia Vlna o 15. Najdôležitejšie informácie dnešného dňa. Opozícia je pripravená odvolávať ministerku kultúry. Ranná nehoda vlaku a kamiona v Česku obmedzí aj vlaky zo Slovenska. Zajtra opäť veľa oblakov so zrážkami, teplota 1 až 11 stupňov. Začínajú sa veľké správy. Dnes ich pre vás pripravili Zuzana Žiaková a Martina Gner. Veľké správy Rádia Vlna o 15. Strany SAS a Progresívne Slovensko podajú návrh na vyslovenie nedôvery ministerke kultúry Martine Šimkovičovej, nominantke SNS. Zdôvodňuje Mária Kolíková z SAS. Podpisy takmer 180 tisíc ľudí, ktorí jednoznačne upozorňujú na alarmujúcu situáciu v kultúre, nás nemôže nechať ľahostajnými. A preto ako poslanci, politici, jednoznačne chceme dostať túto tému na pôdu parlamentu. Sme presvedčení, že umenie je základom demokratickej spoločnosti. SAS hovorí o homofóbnych a diskriminačných vyjadreniach ministerky, ktoré popierajú práva občanov a tiež inkluzívnu úlohu kultúry v spoločnosti. Zora Jaurová z PS vidí viac dôvodov na jej odvolanie. Jej sústavná a zámerná snaha vytvárať a prehlbovať rozpory a rozoštvávať spoločnosť, či podnecovať nenávisť a kresliť terč na chrbát rôznym skupinám ľudí, je presným opakom toho, čo by mala ozajstná ministerka kultúry robiť. Usilovať sa o prepájanie a spoluprácu, chrániť slabších a tých, ktorí sú v menšine. Martina Šimkovičová nás stihla za pár týždňov presvedčiť, že nie je spôsobila riadiť svoj rezort. Odvolávanie ministerky podporia aj poslanci Hnutia Slovensko. Ministerka kultúry považuje iniciatívu na jej odvolanie za bežnú súčasť politického boja. Na zámer opozície reaguje šéf parlamentného kultúrneho výboru Roman Michelko z SNS. Nemôžeme dovoliť, aby opozícia riešila personálne veci koalície. Jednoducho, no, pripravíme sa na nechutné divadlo, ale výsledok je viac menej jasný. Šimkovičová dostala podľa Michelka silnú voličskú podporu. Ja dostávam obrovské množstvo spätných väzieb a aj podporných. Vzniká petícia na jej podporu. Podľa neho pre extrémne polarizovanú situáciu musí každý člen vlády rátať s tým, že bude odvolávaný. Kandidátku Progresívneho Slovenska do tohtoročných eurovolieb povedie expremiér Ľudovít Ódor. Som neplánoval byť tu a v zásade ťažko sa mi pozerá na to z domu, ako táto vláda unáša celé Slovensko absolútne nesprávnym smerom. Ódor zatiaľ do Progresívneho Slovenska nevstupuje, do eurovolieb kandiduje ako odborník. Líder hnutia Michal Šimečka plánuje ďalšie mená kandidátky do eurovolieb oznámiť neskôr. Potrebujeme, aby zo Slovenska aj v Európskej únii znel jasný a silný hlas demokracie, právneho štátu, zahranično-politického kompasu a ukotvenia a samozrejme odbornosti. Ódor sa stane tiež súčasťou širšieho dlhodobého politického projektu Progresívneho Slovenska. Bude pôsobiť ako predseda správnej rady Progresívneho inštitútu, kde sa bude podieľať na tvorbe programu hnutia. Prezidentka Zuzana Čaputová sa rozhodla nepodpísať novelu tzv. Kompetenčného zákona, ktorú minulý týždeň opätovne schválili poslanci Národnej rady. Právna úprava predpokladá vznik ministerstva cestovného ruchu a športu od 1. februára. Ako už skôr avizovala, v krátkom čase sa prezidentka obráti na ústavný súd. Poslanci schválili novelu ešte v decembri, rokovali o nej v skrátenom legislatívnom konaní. Začiatkom roka ju prezidentka parlamentu vrátila s viacerými výhradami. Slovenský premiér Robert Fico sa v Užhorode stretol s ukrajinským premiérom Denisom Šmihaľom. Šmihaľ vyhlásil, že ukrajinská a slovenská vláda chcú napriek názorovým rozdielom viesť politiku nového pragmatizmu, prospešnú obe pre krajiny. Fico na rokovaní podľa ukrajinského premiéra uistil, že Slovensko podporuje snahu Ukrajiny o členstvo v Európskej únii. Avizoval, že Slovensko nebude blokovať pomoc únie pre Kyjev vo výške 50 miliard eur ani nákup zbraní a techniky Ukrajinou od slovenských podnikov. Slovenský premiér pozval Šmihaľa na návštevu Slovenska. Tém, o ktorých by obe strany mali diskutovať, je podľa Fica mnoho. Zdôraznil tiež, že Slovensko chce Ukrajine pomáhať.
Finančná správa 3 týždne kontrolovala decembrové vianočné trhy v rámci celého Slovenska, informovala hovorkyňa daniarov Drahomíra Adamčíková. Niektorí predajcovia sa snažia obísť zákonné povinnosti. Kontrolóri zistili porušenie zákona v približne 300 prípadoch, za čo museli uložiť sankcie v sume vyššej ako 66 000 eur. Kontrolóri urobili 709 kontrolných nákupov a 11 online monitorovaní. Kontrolóri preverovali, či predajcovia dodržiavajú zákon o používaní elektronickej registračnej pokladnice. Ak sa občania stretnú s vydávaním neúplných alebo falošných pokladničných dokladov, môžu to nahlásiť finančnej správe mailom. Hasiči v Lani zasahovali pri takmer 30 000 udalostiach. Najviac výjazdov mali k technickým zásahom, a to vyše 12 000. Zachránili vyše 12 000 ľudí a evidovali cez 6 000 zranených a takmer 900 obetí. Nedbalosť a neopatrnosť dospelých spôsobila takmer polovicu požiarov. Prevahu technických výjazdov zdôvodnil prezident hasičov Adrian Mivkovič. Je to hlavne vplyvom klimatickej zmeny alebo vplyvom počasia. To nejakým spôsobom nevieme ovplyvniť, keď fúka vietor, prší, sú dažde, tak máme viacej technických výjazdov, to tak bolo minulý rok. Veterné smršte, takže odstraňovanie prekážok, čerpanie vody. Predtým bolo viacej sucha, takže zase nám horelo viac v prírodnom prostredí. Najviac výjazdov mali hasiči v Košickom kraji, najmenej v Trenčianskom. Najvyšší počet zásahov evidujú hasiči v decembri, naopak najmenej v apríli. Po tragickej nehode rýchlika Intercity Ostravan s nákladným autom na železničnom priecestí v Ostravskom kraji zomrel rušňovodič a 19 ľudí sa zranilo. Nehoda sa stala na trati Ostrava-Žilina. Polícia uviedla, že vo vlaku cestovalo 60 ľudí. Počas nehody sa vykoľajila lokomotíva a jeden vagón, bolo tiež poškodené trakčné vedenie. Premávka na tomto koridore, kadiaľ jazdia aj spoje z Česka na Slovensko, by sa mala po jednej koľaji obnoviť až v sobotu. Minister obrany Južnej Kórey varoval Severnú Kóreu, že v prípade vojny bude jej hroziť pád režimu. Krátko predtým KLDR do Žltého mora v rámci testov zbraní vypálila niekoľko riadených striel. Severná Kórea napríklad z vodcu Kim Jong-una zbúrala v hlavnom meste pamätník, ktorý symbolizoval cieľ zmierenia s Južnou Kóreou. Na majstrovstvách Európy v Osrblí získal zlato vo vytrvalostných pretekoch norský biatlonista Vebjørn Sørum pred krajanom Botnom. Úvodné preteky šampionátu ovládla najsilnejšia biatlonová krajina, ktorej reprezentanti obsadili prvých 5 miest. Z domácich pretekárov skončil najlepšie na 27. mieste Tomáš Sklenárik. Dokopy štartovalo 5 slovenských reprezentantov. Šimon Adamov skončil na 74. priečke, Damian Cesnek bol 98., Sebastian Ilavský o priečku nižšie a Matej Badáň obsadil 103. miesto zo 111 štartujúcich. Slovenský lyžiar Andrej Barnáš dosiahol na 4. zimných olympijských hrách mládeže v juhokorejskom Kangvone ďalší kvalitný výsledok. Po bronze v Super-G a 5. mieste v kombinácii skončil v obrovskom slalome na 6. priečke. Biatlonisti dobehli v miešaných pretekoch štafiet na 4x6 kilometrov na 5. pozícii. Potom sa však dozvedeli, že sú diskvalifikovaní pre chybu pretekárky. Počasie. Noc bude oblačná, veterná s teplotou minus 3 až plus 7 stupňov. Zajtra bude podobne ako dnes. Veľká, miestami aj zmenšená oblačnosť, najmä na juhu a Spiši. Na viacerých miestach očakávame prehánky alebo občasný dážď. Nad 600 metrov, na severe aj nižšie sneženie alebo dážď so snehom. Na severe a východe pozor z rána aj na poľadovicu. Teplota 1 až 11 stupňov. Fúkať bude silnejší, na juhozápade a pod Tatrami aj nárazový vietor. Na hrebeňoch hôr búrlivý vietor až mohutná výchrica. Veľké správy pre vás pripravili Zuzana Žiaková a Martina Gner. Veľké správy Rádia Vlna o 15. si môžete vypočuť aj v podcastoch na radiovlna.sk.